Pardubice pricestovali naspíš s výbornou formou, keď sa svojimi víťazstvami vyšvihli na 5. miesto českej NBL. Psychická pohoda hostí sa odzrkadlila na výkone z prvej štvrtiny, ktorú vyhrali 30-26. Rytieri však v druhej časti hry ukázali bojovnosť najmä v obrane a súperovi dovolili streliť len 7 bodov. Ofenzívu Spišiakov ťahal najmä Patrick McGlynn, ktorý do polčasu strelil 27 bodov. Do šatní sa tak šlo za stavu 50-37. Po zmene strán sa hral veľmi vyrovnaný basketbal. Hráči Pardubíc lepšie pokrývali McGlynna a Banko na rytierov mierne skresali. Pred poslednou 10 minútovkou bol náskok Spišiakov 10 bodový a k postupu potrebovali rytieri vyhrať rozdielom minimálne 15 bodov. Úvod poslednej štvrtiny Spišiakom nevyšiel a po úspešnom vniku Šafarčíka bol ich náskok len trojbodový. Od tej doby však rytieri nedovolili Pardubiciam takmer nič. Záver bol síce ešte poriadne dramatický, no Spišiaci nakoniec úlohu zvládli. Zvíťazili pomerom 97-80 a zaistili si postup do najlepšej štvorice Alpsko-Jadranského pohára. Najvýraznejšie k tomuto úspechu dopomohol svojimi 45 bodmi Patrick McGlynn, ktorému sekundoval 29 bodmi Lautaro López. Ja teraz som ešte bez slov a heroický výkon mojich hráčov. A spolu s podporou fanúšikov a energiou, ktorú sa vytvorila, sme to dali. Proti veľmi dobrému mužstvu. Gratulujem chlapcom a fanúšikom. Niečo neskutočné. Zažil som veľa zápasov, vyhral som už nejaký titul, ale takéto zápasy, wow, klobúk dole pred chlapcami. My sme dávali koš každý útok, ale Spiska stejne. Tak sa nemôže hrať. Tari môže sa hrať v Eurolíze nebo nejaký lepší level, Tari sa tak nemôže vyhrať zápas, pretože není normálne, da sa dáva koš každý útok. You know, I made my first couple shots. Trafil som v úvode nejaké strely a mal som veľa otvorených pozícií, ktoré normálne nemávam, a začalo to tam padať. Mal som výborný prvý polčas. Som rád za svoj výkon, no dôležitejšie je, že sme vyhrali. Je to výhra celého tímu, lebo celý tím makal na to, aby Patrick mal tie strely. Verili mu, že on to dá. A hvala Bohu, sa podarilo. A každý, ktorý dneska nastúpil alebo len na lavičke, má zásluhu k tomu, že sme vyhrali.